tak čisto, ako on si spievala ty a hrať na husle, tak čisto, tak to dokáže málo ľudí na svete. Tak objavili sme to už vlastne, keď mala rok, že proste na Mozarta zaspávala, to bola jediná hudba, ale na huslovu. To bolo zaujímavé, že ani na spev, ani na klavír, ale na husle. Nikto ma zatiaľ neničí. Raz je mama prísna, raz tato. Keď párkrát som jej povedal, veď keď nebudeš cvičiť, tak nič sa nestane, proste nebudeš chodiť na husle a to je všetko, no ale ona nesúhlasila. Proste husle ona musí mať doma a že chce hrať. Nie veľmi rada cvičím, občas sa mi chce. A všetko v ňom hádam mám. Však viem, že len... A keď spievam, tak to si spievam hoci kedy, lebo to je ľahšie ako na husle, podľa mňa. Dámy a páni, cisárovna Sisi alias Anabela Patkolová. Pardon? By sme chceli počuť spievať. Musíme to zastaviť, aby to bolo spravodlivé. Nemali sme zvuk. Neviem, ako doma televízni diváci. Odskúšame mikrofón. Skúšame mikrofón. Nejde. Nejde nám do sály. Neviem, možno, že ide televíznym divákom, ale aby mali zážitok aj tu. Už ide? Nejde, ani divákom. Nejde. Tento nejde stále. Dobre, máme nový. Skús. Haló. Anabelka, si v poriadku? Áno. Nevyhodilo ťa to? Dobre, tak všetci ti držíme palce. Ja mám sen, čo snívam, je môj, je skutočný. Ja snívam o láske, si svoj sen snáď stáročný, tak viac ako hádam mám. Však viem, že len ja smiem.
Anabelka, ideš ty? A poď, keď si začala, poď. No, som chcela povedať. Si to dobrá z úst. Pre mňa si asi najväčším talentom dnešného večera, Anabelka. A ja by som len chcela z vlastnej skúsenosti dodať k tomu, čo sme videli a počuli, že krásne spievaš, že veľmi pekne hráš na husle, že nie si takéto 100% vycvičené, poslušné dieťa. Teraz to myslím v tom dobrom, že je s tebou aj zábava, lebo keď si bola dávnejšie u nás v rádiu, tak si nám nabonzovala toľko na vašu susedu, ktorá sa sťažuje, že cvičíš na husle. Už je to s ňou v poriadku? Už sa nesťažuje? No, myslím, že niekedy včera asi kopa. Tak teraz možno bude rada, že býva v jednom dobe, možno, že s finalistkou Slovensko má talent. Bola by som veľmi rada. Ďakujem. Anabelka, môžem ti povedať z vlastnej skúsenosti, že veľa starších kolegov by sa zosypalo, keby im na začiatku nešiel mikrofón a je to fakt na hlavu dosť veľký záber. Ty si to zvládla, ale naozaj výborne, musím pochváliť. Takže mám pocit, že si čoraz viacej pripravená na to, čo budeš v živote robiť, lebo ty určite budeš hudobníčka. Neviem, či budeš speváčka, alebo či budeš hrať v nejakom orchestri, alebo solista na husle, ale na to všetko máš talent. Ja trošku nesúhlasím s Adelou, že možno, že si najväčší talent dnes, lebo dnes sme tu mali naozaj silnú konkurenciu. Podľa mňa. Uvidíme, ako to dopadne, dobre? Ale si úžasná. Ďakujem. Já bych jenom opakoval, co říkali kolegové. Mně navíc ještě připomínáš pražský jezulátko a myslím si, že k tomu zpěvu a k těm houslím dneska dokonce máš i hezčí šaty než Adéla. Ďakujem. Anabelka, bolo to úžasné. Ďakujem. Podľa mňa ty si bola čerešnička na tej torte celého tohto vysielaného show, všetkých semifinálových kôl. Prosím ťa, prečo máš tieto šaty? Povedz nám, čo to bola za pesnička? No tak to som spievala, ja som bola ako Sisi a to je taká pesnička z muzikálu Sisi a mne to prerobili do slovenčiny, lebo to je iba v angličtine a v nemčine. Super! Dámy a páni, to bolo absolútne posledné semifinálové číslo show Slovensko má talent, s ktorým sa predviedla speváčka a samozrejme aj výborná huslistka Anabelka Patkolová s číslom 9934. Vážený, to bola Anabela Patkolová! chvíli máme za sebou kompletnú desiatku dnešných talentov. Dva najlepší z nich sa pritom už o pár minút budú tešiť z postupu do veľkolepého finále, ktoré nás čaká už o týždeň. No, a aby sa vám od dnešných talentov ľahšie rozhodovalo, ponúkame vám záverečnú rekapituláciu.